Dobrý deň a vitajte pri sledovaní nášho ďalšieho videa. Pozrieme sa v ňom na premeny. Nie na tie v prírode, keď sa napríklad z chlpatej husenice stane krásny motýľ, ale na premeny v spoločnosti, keď sa z demokratickej krajiny stane autoritatívny režim a niekedy až diktatúra. Ako sa niečo také môže stať? Jednoduchšie, ako si myslíte. V histórii nájdeme hneď niekoľko príkladov a nemusíme ani chodiť ďaleko. Pre účely nášho videa sme vybrali 4 krajiny, ktoré na pomyselnej stupnici premien dosiahli rôzne stupne vývoja, aby sme ukázali, ako ďaleko sa až môže demokratická spoločnosť dostať. Ako sme už spomenuli v našom prvom videu, tak všetky komentáre, ktoré na tomto kanáli zdieľame, sú naše vlastné názory, s ktorými nemusíte súhlasiť. Takto je to v demokratickej spoločnosti správne. Pevne však veríme, že nesúhlas s našimi názormi nijako neobmedzuje naše právo ich vyjadriť. Napríklad aj tu, na YouTube. Tak poďme na to. Začneme krajinou, ktorá predstavuje asi najextrémnejší prípad. Viete, kto vyhral demokratické voľby v Nemecku v roku 1932? Hádate správne. Bol to pán Hitler. Získal však iba 37% hlasov a musel ísť do koalície. O 7 rokov neskôr rozpútal druhú svetovú vojnu, v ktorej zahynulo viac ako 50 miliónov ľudí. Ďalej sa pozrieme na Balkán. Vo voľbách v roku 1990 získal pán Miloševič 194 kresiel v srbskom parlamente z celkového počtu 250. Mohol si teda demokraticky robiť, čo chcel, a hneď sme to aj videli. Vo vojne v krajinách bývalej Juhoslávie zomrelo takmer 140 000 ľudí, čo je asi toľko, ako majú Trenčín, Zvolen a Michalovce dokopy. Pozrieme sa aj na Rusko, kde pán Putin vyhral voľby po prvýkrát v roku 2000 so ziskom 53%. Bola to síce väčšina, ale nie absolútna. V roku 2008 ho na jedno volebné obdobie vystriedal pán Medvedev. V roku 2012 potom vyhral voľby so ziskom 64% a v roku 2018 už so ziskom 77%. V roku 2020 podpísal zmenu ústavy, ktorá mu umožnila kandidovať na prezidenta ešte dvakrát a vo voľbách v marci 2024 už získal neuveriteľných 87% hlasov. V roku 2022 napadol susednú krajinu so 44 miliónmi obyvateľov a chcel obsadiť jej hlavné mesto. Podľa neoficiálnych odhadov do konca minulého roka zomrelo na Ukrajine viac ako 200 000 ľudí, vrátane vojakov na obidvoch stranách. To je asi toľko, ako majú Nitra, Čadca, Prievidza, Liptovský Mikuláš a Bardejov dokopy. Ako menej extrémny príklad sme vybrali pána Orbána, ktorý po prvýkrát vyhral voľby v roku 1998, keď získal 38% kresiel v maďarskom parlamente. Potom ho na 2 volebné obdobia vystriedali iní páni, no v roku 2010 už získal 2/3 mandátov. Tomu umožnilo zmeniť ústavu, vrátane volebného systému a odvtedy už 2/3 väčšinu v parlamente nestratil. Pre úplnosť iba dodáme, že sa mu to darí vďaka volebnej koalícii s maďarskými kresťanskými demokratmi, ktorí ako samostatná strana naposledy prekročili 5% hranicu v roku 1994. Ako to všetci títo páni dokázali? Každý si našiel vlastnú cestu. Do veľkej miery to záležalo na tom, či už od začiatku plánovali napadnúť iné krajiny, alebo boli len trochu chamtiví a chceli pre seba viac peňazí. Niekoľko vecí však mali spoločných. Aby sme to zjednodušili, všetko sme zhrnuli do 10 bodov, ktoré sme pre účely tohto videa nazvali príručkou pre autokratov. Poprvé, začneme tým, že vyhráme demokratické voľby. Sľúbime ľuďom vyššiu životnú úroveň, oni nám uveria, dajú nám svoje hlasy a my vyhráme voľby. Ako ďalší krok musíme zabezpečiť financie. Ak chceme napadnúť okolité štáty, budeme potrebovať peniaze na zbrojenie. V prípade, že nikoho napadnúť nechceme, tak väčšinou podľahneme sile peňazí. Zistíme, že rozhodujeme o oveľa väčšom balíku, ako sú naše platy. No a keďže sme trochu chamtiví a chceme si dopriať oveľa viac, ako vieme slušne zarobiť, začneme kradnúť. Hovorí sa tomu korupcia. Ideálnym zdrojom sú predražené verejné zákazky.
Ďalej musíme ovládnuť silové zložky štátu, to znamená políciu a tajné služby. Potrebujeme zabezpečiť, aby nás nevyšetrovali za to, že kradneme. Najprv ich podplatíme, čím sa z nich stanú tzv. Naši ľudia. Časom sa na nich nabalí čoraz viac špiny, tak ich budeme môcť aj vydierať. Inými slovami, najprv ich ovládneme peniazmi a potom strachom. Časom však narazíme na problém. Čím viac peňazí pôjde našim ľuďom, tým menej peňazí ostane na zvyšovanie životnej úrovne našich voličov, pretože všetky oblasti verejného života budú dlhodobo podfinancované. A naši voliči si to začnú všímať. Napríklad, keď im zrušia oddelenie v nemocnici alebo autobusový spoj do okresného mesta. V takomto prípade musíme odpútať ich pozornosť. Dáme im niečo zadarmo, napríklad cestovanie vlakom, aby sme vytvorili dojem, že sa o nich staráme. Ak to nebude stačiť, vymyslíme nepriateľa, na ktorého všetko zvalíme a pridáme zo pár polopravdivých príbehov z histórie. Za nízku životnú úroveň ľudí teda nie je zodpovedné naše kradnutie, ale fiktívny nepriateľ, ktorý ohrozuje celý národ. Je pritom takmer úplne jedno, koho si za nepriateľa zvolíme. Môžu to byť Židia, prehnitý západ, LGBTQ, Soros, liberáli, NATO, nepriateľské médiá, lobistické mimovládky, fašisti na Ukrajine, Američania, kaviarenskí povaľači, sluhovia cudzích mocností, Trianonská dohoda, Európska únia, lebo podporuje zabíjanie Slovanov a tak ďalej a tak ďalej. Dôležité je hlavne to, aby sme odviedli pozornosť ľudí od ich nízkej životnej úrovne, poriadne ich vystrašili a všetko zvalili na niekoho iného. Úplne logicky sa dostaneme k ďalšiemu bodu a tým je propaganda. Ak by sme chceli použiť silnejšie slová, tak vymývanie mozgov. Frustráciu ľudí z nízkej životnej úrovne presmerujeme na vymysleného nepriateľa, ktorý ich ohrozuje, aby si prestali všímať, že my stále kradneme. Zároveň začneme zosobňovať krajinu s našou osobou. Inými slovami, ak nás niekto kritizuje, tak tým vlastne útočí na celý národ. Začneme obmedzovať slobodné médiá, ovládneme ich vedenie a zároveň vytvoríme vlastné dezinformačné kanály. Propagandu budeme čoraz viac stupňovať. Nepriateľov začneme nazývať čoraz horšími menami, napríklad prostitútkami alebo hyenami. Budeme ich prirovnávať k zvieratám a chorobám, aby ich naši voliči prestali vnímať ako ľudí a potom ľahšie prehliadli aj to, keď ich začneme obmedzovať. Niekedy im aj sami začnú posielať výhražné správy alebo na nich dokonca útočiť na ulici. Pán Hitler napríklad nazýval Židov švábmi alebo rasovou tuberkulózou pre ľudstvo. Pán Putin teraz tvrdí, že ukrajinský národ vlastne ani neexistuje. Sú to všetko Rusi, ktorých musí oslobodiť od fašistov. Problém je len v tom, že oni sami o tom ešte nevedia. Presne tak, ako keď sme my v Rakúsko-Uhorsku nevedeli, že sme vlastne všetci Maďari. V ďalšom kroku ovládneme justičnú a legislatívnu zložku štátu, to znamená prokurátorov, sudcov a zákonodarcov. Urobíme to rovnakým spôsobom, ako sme ovládli políciu a tajné služby. Najprv peniazmi a potom strachom. A keďže sme vyhrali voľby a máme väčšinu v parlamente, môžeme meniť aj zákony. Napríklad tie, ktoré sa týkajú menovania sudcov alebo vedúcich volebných komisí, ktorí certifikujú výsledky volieb. Ako povedal ešte pán Stalin, nezáleží na tom, komu dajú ľudia hlasy, záleží na tom, kto tie hlasy bude počítať. Ďalším krokom bude zmena volebného systému v náš prospech, aby sme vyhrávali čím ďalej tým viac. V ďalšom bode zneužijeme silové zložky štátu, teda políciu a tajné služby, na systematické prenasledovanie našich kritikov, novinárov a opozície. Budeme zakazovať ich činnosť, zatvárať ich a nakoniec aj likvidovať. Začnú vypadávať z okna, vypijú otrávený čaj. Sami sa unesú do Rakúska alebo zomrú vo väzení prirodzenou smrťou vo veku 47 rokov, ako nedávno pán Navalný v Rusku. Ako ďalší krok vytvoríme pracovné tábory, kde budeme posielať nepriateľov národa a všetkých našich kritikov na prevychovanie. Vhodnými lokalitami sú napríklad Auschwitz, Sibír alebo pustina v severnom Kazachstane. A máme to v suchu. Budeme naozaj veriť, že robíme správnu vec. Vôbec nám nedôjde, že vlastnou propagandou sme tak trochu vymyli mozgy aj sami sebe.
Z demokratov sa z nás postupne stali zlodeji, neskôr fanatici a nakoniec masoví zabíjaci, kvôli ktorým teraz trpí a upadá náš vlastný národ. Ten istý národ, ktorému sme možno chceli niekedy aj úprimne pomôcť. A dostali sme sa na koniec príručky. Vymyli sme mozgy miliónom ľudí, ktorých sme najprv okradli, potom vystrašili vymyslenou hrozbou, sfanatizovali polopravdivými príbehmi z diepisu a ktorí teraz poslušne zabíjajú fiktívneho nepriateľa, ktorého im podhodila naša propaganda a ktorí sú väčšinou úplne nevinní ľudia. Dámy a páni, vitajte v Matrixe. Videli ste ten film? Bola to absolútna kultovka na konci 90. rokov. Stroje v nej vytvorili virtuálny svet, v ktorom boli ľudské mozgy ovládané umelou realitou. Takto nejako podľa nás skončí aj demokratická krajina, ktorá nezastaví autokrata. Stačí, ak namiesto strojov dosadíme našich ľudí a silové zložky štátu, zatiaľ čo umelú realitu, ktorá ovláda naše mozgy, nahradíme dezinformačnými kanálmi a propagandou. Vráťme sa ale k našej téme. Ako sme už spomenuli, každý autokrat si nájde vlastnú cestu. Jednotlivé body sa môžu navzájom prelínať, ale takmer všetci začnú tým, že vyhrajú demokratické voľby. Naozaj sa už potom nedajú zastaviť? Ale áno, dajú. Bude to záležať na tom, ako ďaleko sa už dostali, ako sa zachovajú iní ľudia a či ich motivuje len chamtivosť, alebo aj hlboké presvedčenie o výnimočnosti ich národa a snaha o jeho záchranu, a to aj za hranicami vlastnej krajiny. Pán Hitler napríklad musel zachraňovať sudetských Nemcov v Československu, pán Miloševič etnických Srbov v Bosne a pán Putin teraz zachraňuje po rusky hovoriacich občanov Ukrajiny. Základné možnosti, ako sa dajú autokrati zastaviť, sme zhrnuli do nasledujúcich 5 bodov. Nazvime ich pre zmenu príručkou pre demokratov. Prvá možnosť je, že ich hneď na začiatku zastaví nezávislá polícia, prokuratúry a súdy, a to ešte predtým, než ich podplatia a neskôr ovládnu. V praxi to bude vyzerať tak, že ich nezávisle vyšetria a odsúdia za to, že kradnú. Presne tak, ako každého iného bežného občana. Ak sa tak stane, znamená to, že máme fungujúci právny štát. Druhá možnosť je, že ich voliči prestanú voliť. To sa ale musí stať ešte predtým, než im zalepia oči propagandou, zmenia volebný systém vo svoj prospech a zlikvidujú opozíciu. Potom ich ešte môžu zastaviť ich vlastní poslanci, napríklad tým, že vystúpia z poslaneckého klubu. Nádejný autokrat tak stratí väčšinu v parlamente. To sa však musí udiať ešte predtým, než ich podplatia, aby sa z nich stali naši ľudia a neskôr ovládnu podľa toho, či už majú na nich dosť špiny a môžu ich vydierať. Teraz si len pripomeňme, že väčšina z nich si chce dopriať oveľa viac, ako dokážu slušne zarobiť. Ak ale chcú, aby sa z predražených verejných zákazok niečo ušlo aj im, tak musia byť lojálni k strane, ktorá ich do parlamentu dostala. Preto potom zahlasujú napríklad aj za kratšie premlčacie lehoty pri znásilnení. Urobia to na svoju česť a svedomie presne tak, ako sľúbili. Ďalej môže autokratov zastaviť to, že im jednoducho dôjdu peniaze na zbrojenie a propagandu, respektíve na podplácanie celého systému tzv. Našich ľudí. To sa stane napríklad vtedy, keď im dôjdu zásoby ropy a zemného plynu. No a nakoniec ich môžu zastaviť iné krajiny, napríklad obchodným embargom alebo sankciami, prípadne aj priamou vojenskou konfrontáciou. Pána Hitlera bohužiaľ zastavila až celosvetová vojna. Pána Miloševiča zastavili sankcie a NATO. Pána Putina už teraz zastaví asi len to, keď ho prestanú podporovať silové zložky štátu alebo mu dôjdu peniaze. Prípadne ešte môžeme skúsiť, či sa nám podarí presvedčiť Ukrajinu, aby sa vzdala svojich okupovaných území a zabezpečila tak mier. Ten predsa chceme všetci. Môžu to urobiť presne tak, ako keď sa Československo vzdalo svojich území v roku 1938 a Košice skončili v Maďarsku. Vtedy nám to prinieslo mier na menej ako rok. Naozaj si myslíme, že tentokrát to bude inak? Čo teda môžeme robiť my, bežní občania?
Ak nechceme o demokraciu prísť, tak najjednoduchšia vec, ktorú môžeme urobiť je, že využijeme naše právo voliť. A to vo všetkých voľbách. Či už sú to parlamentné, komunálne, prezidentské alebo akékoľvek iné voľby. Zaberie nám to 10 minút. Tak si to právo nedajme vziať. Milióny obyčajných ľudí v iných krajinách nám dnes toto právo ticho závidia. Zároveň budeme voliť kandidátov, ktorí sa budú úprimne snažiť o zlepšenie života nás všetkých. No a v prípade, že sú momentálne pri moci ľudia, ktorých lojalita k peniazom je silnejšia ako k ich vlastnej krajine, tak v najbližších voľbách by sme mali voliť kandidátov, ktorí budú pre nich skutočnou protiváhou v systéme tak, aby aspoň niekto reprezentoval záujmy nás všetkých a nie len svojich ľudí. Ako sme spomenuli na začiatku nášho prvého videa, určite nechceme nikomu hovoriť, koho má ísť voliť. Ak ale toto video prispelo k tomu, že voliť pôjdete, nech už budete voliť kohokoľvek, budeme len radi. Slovensko bude nakoniec vždy takou krajinou, akú si sami zvolíme. A zaslúžime. Ak sa vám toto video páčilo, budeme veľmi radi, ak ho budete zdieľať ďalej, prípadne sa stanete naším odberateľom. Ďakujeme a tešíme sa, že vám čoskoro budeme môcť predstaviť naše ďalšie video. Dovidenia a do počutia.